Dolce Gabbana. A ja som pre srandu králikovú mal. Yeah. Dolly, tu som, poď. Dolly je stará škola. No, poď sem ty. To ani moju Tinku by si neudržala pri sebe. Ja som ostala prekvapená, že celá pekne natáča tento foťak. Hej. Pokiaľ sa dá natáčať, vie, že... Možno tam bola Lenka onemu Ugovi, ale možno ich cíti, vieš. Ale to tam ešte ako prepojené, tuším, nemôžem, že... Ono si tam skočí, si myslím. Je tam tak... Dá zísť, no jasne. Aha, už je tam. No, hovorím ti, že si tam. Super. Tak, super. Výborná ty, áno, no poď. Už sme skončili, ona mi ešte hľadala. No? Dolly. My sme boli už tí druhí. No super, no. Áno.